Zaujímavé, že ste sa nestali nejakým spôsobom partnermi, alebo že ste sa nejako nestretli v živote. Ani sme si to nepokazili sexom. Nie. Mm-hmm. Vôbec. Mm-hmm. Ani sme spolu nehrali v divadle. Nebyť včerajšieho sna. V divadle sme spolu nehrali. Nehrali sme nikdy spolu v divadle. Manželov sme hrali, ale... Aj milencov. Ale v televízii. Najprv sme boli milenci, no však v tom letisku. V seriáli Letisko. Áno, áno, áno. Vlastne sme boli partneri. To bolo nejakých 80 dielov, takže tam sme stihli všeličo. 118 dielov to bolo. Ale ja som umrela vo nejakom 90. Ja pre teba 80. Ježiš, a čo sa ti stalo, ja. Preboha? Chcela vyšší honorár.